Naše štúdio vzniklo v roku 2003 s cieľom robiť a poskytovať komplexné služby v odbore architektúry a stavebníctva. Ale v zákrátky čas sme tomu pridali aj nejaké ďalšie aktivity, ktoré súviseli vlastne s tým, že sme sa začali zaoberať konverziami industriálnych stavieb. A taký náš pilotný projekt bolo vlastne Design Factory, kde sme začali prevádzkovať naše prvé kultúrno-kreatívne centrum. V roku 2005 sme sa dostali do priestoru, ktorý bol voľný a ktorý sme využili pre nové funkcie. Snažili sme sa ho oživiť nielen tým, že tam prídeme ako s našou firmou a s našimi ľuďmi, aby sme tvorili, ale zároveň sme tie priestory boli väčšie a tým pádom sme ich využili pre podporu umenia, architektúry a dizajnu. Takže sme začali organizovať výstavy, prijali sme kurátorov a začali sme vlastne činnosť kreatívneho centra Design Factory občianske združenie. Neskôr, v roku 2012, sme otvorili ďalší industriálny priestor pre verejnosť rovnako a to je už teraz pomerne známa Refinery Gallery vo Vlčom Hrdle, ktorá sa venuje prioritne organizovaním spoločenských a kultúrnych podujatí. No a teraz sa nachádzame vlastne v priestore pôvodnej sípky, kde sme od minulého roku a plánujeme tu preniesť vlastne všetky aktivity, ktoré sme robili na Botovej ulici. Veríme, že sa nám to podarí a takisto by sme chceli ešte priniesť aj nejaké nové činnosti, ktoré budú súvisieť vlastne s touto okolitou komunitou. Každý projekt, nielen tento, začína tým, kde sa nachádza, čo to presne je, čo to bolo tá história. My sa zaoberáme teda oživovaním nevyužitých priestorov, brownfieldov a v podstate každý projekt vychádza z nejakej histórie, z toho miesta. Tá naša intervencia do toho a vytvorenie konceptu veľmi úzko súvisí s funkciami, ktoré tam prídu. Vždy sa snažíme ten koncept tvoriť tak, aby bol udržateľný a nadčasový. To sú také dve slovíčka, ktoré v praxi znamenajú asi to, že ten priestor má potom to genius loci tej histórie, nejakú stopu historickú a tá intervencia modernými prvkami, ktoré sú doplnené, tie skutočne sú nejako vyvážené, nebojujú s tým, čo tam bolo, ale s pokorou tam vstúpite a jednoducho dotvoríte ten priestor a vytvoríte niečo, čo má atmosféru. A tie historické prvky sa vlastne stanú ako keby tou originalitou tých priestorov, že vlastne vytvoria niečo jedinečné, čo je neopakovateľné, čo je typické len pre to miesto, pre ten daný priestor. A tá atmosféra je veľmi dôležitá preto, aby bola príjemná, pretože konečným užívateľom sú nejakí návštevníci, ktorí prídu a pre nás od začiatku je cieľom, aby sa vracali naspäť, aby sa tam dobre cítili a aby to je tá udržateľnosť a nadčasovosť potom. Presne tak. To, čo nás vlastne spája s tými základnými princípami nového európskeho Bauhausu, je v podstate jedna zo základných myšlienok a to je nebúrať, obnovovať. A okrem toho, tým, že vlastne v každom našom priestore industriálnom je nejaký pomer priestorov, ktoré sú venované verejnosti, tak v podstate aj k tej tvorbe toho priestoru a prežitiu toho priestoru vždy pristupuje aj komunita, ktorá ho nejakým spôsobom transformuje v čase a tým už tou svojou vlastnou existenciou v ňom a tými aktivitami, ktoré tam vlastne sa dejú, tak tá architektúra pokračuje vlastne v tej prevádzke. Takže myslíme si, že to je veľmi dôležité nechať takýto odkaz, aby sa v budúcnosti všetci majitelia takých opustených budov ešte predtým, ako sa rozhodnú ju zbúrať, najprv zastavili a zamysleli sa,
aké hodnoty a akú matériu majú k dispozícii. Aby sa najprv snažili nájsť práve tie plusy, vyhodnotiť to a potom sa teda rozhodnúť, ako s tým naložiť. A dnes už prax ukazuje, že pokiaľ ten priestor zachováme, tak tie architektonické kvality sú častokrát oveľa vyššie ako pri novostavbách. Je to tak. Od začiatku sme sledovali to, ako tie princípy, ako skutočne energeticky napríklad, ako to spraviť, čiže so stavebnými fyzikmi sme skutočne riešili to, ako tie pôvodné konštrukcie zatepliť. Tu sme sa priklonili k tomu, že sme celú budovu zateplovali zvonku, strechu sme vymenili, urobili novú, ale urobili sme to tak, že zo spodu ten pohľad na tie strešné konštrukcie, ktoré môžete vidieť ešte, ktoré uvidíte, tak zostali pôvodné, presne v pôvodnom stave a všetky tie ďalšie vrstvy sme extra dávali z vonkajšej strany, aby vlastne ten interiér zostal pôvodný. Takže nebola to jednoduchá vec, zvolili sme si ťažšiu cestu, ale ten výsledok je perfektný a okrem toho, že sme tu zachovávali všetko, čo sa dá a že sme použili tie materiály, tak myslím, že toto je to, čo je vidieť napríklad. A túto metódu vlastne používame pri každej obnove industriálnych priestorov, že v podstate sa snažíme zachovať tú atmosféru a tomu jednoznačne prispieva aj to, že tie konštrukcie buď obnažíme, alebo ich teda priznáme v tej svojej pôvodnej podobe. Nesnažíme sa robiť nejaké také zakrývacie manévre. A to, čím to doplňame, tak to, ako už vlastne Martin povedal, je to v takom určitom rešpekte vlastne tej pôvodnej konštrukcii. Čiže maximálne využívame pôvodné konštrukcie. To, čo považujeme za hodnotné, niekedy by sme povedali až taký umelecký industriálny detail, tak to povýšime. Častokrát to nachádzame až pri tých stavebných prácach, takže musíme niekedy aj improvizovať, ale to je tá pridaná hodnota, ktorá tým priestorom dáva ako keby tú výnimočnú kvalitu. My sa pohybujeme napomedzi tých pamiatkovo chránených objektov a teda nechránených objektov, ale chceme povedať, že vždy pri obnove sa k tomu pôvodnému objektu správame, ako keby bol pamiatkovo chránený. Čiže častokrát si prizývame na spoluprácu odborníkov z tejto oblasti. Potom je to už potom štandardne, ako keď sa robí projekt, tak jednotlivých odborných profesistov. Máme svoj tím, ktorý už je aj zameraný vlastne na takýto typ stavieb a vždy je to od prípadu, podľa toho, aký daný problém teda riešime. V poslednej dobe samozrejme musíme čoraz častejšie spolupracovať s odborníkmi z oblasti energetiky. Hej, to je výzva, ktorá podľa mňa už ako keby platí pre každý typ projektu. A hľadáme určité kompromisy, ako zachrániť ten pôvodný výraz objektu, ale zároveň vyhovieť aj súčasným normám. A to je pri každej pamiatke asi veľká výzva, aby sa toto podarilo nejako sklbiť. Každá stavba nám prinesie ako keby nejakú novú skúsenosť, nejaké nové ponaučenie. Jedno som už spomínala, že vlastne treba si vždy nájsť čas, kedy sa vlastne architekt zastaví a pouvažuje nad tými pôvodnými hodnotami. Potom s tým sa spája aj taká tá nejaká úloha vysvetľovať a vzdelávať aj vlastne investora, vzdelávať aj to okolie, aj tú verejnosť, prečo to tak je. A prečo sú toto hodnoty a že nie každá hodnota je len finančným vyjadrením. Potom, čo podľa mňa je takou našou asi veľkou skúsenosťou, je to, že tú stavbu treba hodnotiť nie v čase krátkom, teda počas investovania po dobu kolaudácie, ale tú stavbu treba hodnotiť oveľa na dlhšom časovom úseku, kedy sa ukážu tie kvality. Je to rozdiel toho chápania, ako to bolo doteraz a s tým vlastne súvisí aj tá udržateľnosť. Pretože pokiaľ tá investícia má byť na začiatku vyššia, ale prinesie vám to v čase oveľa vyššie hodnoty, tak skrátka nie je na čím uvažovať.
si krásne povedala. Ja poviem ešte jednu takú praktickú vec, ak máme vyučovať mladších alebo tých, ktorí prídu, tá naša skúsenosť je stáť si za tým svojím návrhom, lebo na mnohých stavbách v realizačnej fáze sa množstvo vecí vymieňa za lacnejšie a tak ďalej, nahľadajú sa iné riešenia. Stáť si za tým riešením, aj dokonca v tých svojich ideách a myšlienkách a v tých detailoch.